Ja by som bol veľmi nerád, ak by sa z celého policajného zboru, ktorý má 20 tisíc policajtov, sme sa iba bavili o 700 policajtov, ktorí sú na NAKE a iba tí sú dôležití. A tých zvyšných 19 tisíc alebo 20 tisíc policajtov ako keby boli iba akési pochodskary. Veď aj tie kraje, riešia závažnú kriminalitu, zá, riešia závažnú protispoločenskú činnosť. Nebavme sa prosím iba o tom, že buď ste na nake, alebo potom ste iba pochodzkar. Tá agenda tak toho to policajného... Ja, ja, ja si boli, nemyslím, to to nemyslím, nemyslím, vás, ale myslím takú celospoločenskú debatu, lebo ako keby sa tu hovorilo... A bol, nemal iné problémy, iba to, že je tu nejaká skupina vyšetrovateľov NAKY. Tak to nie je. My potrebujeme tú policiu ozaj personálne posilniť. Ja už som rozbehol viaceré aktivity, ako by sme ten policajný zbor posilnili, nie je to beh na krátke trate, ale toto je jedna z, z vecí, o ktorej si slúbujeme, že nám prinesie nejaké stovky policajtov, ktoré budú pôsobiť aj na krajoch, pretože dneska je tých funkcionárov áno, naozaj priveľa, každý je tu riaditeľ, každý je tu akýsi špecialista a keď sa pozrieme hĺbšie do tých vecí niektorých, tak zistujeme, že mnohé útvary aj na také v podstate nemajú čo robiť.